poledne dostala uherskohradišská policie informaci o střelbě v kunovické společnosti Aircraft. Situaci vyrazila ověřit hlídka, která potvrdila závažnost situace. 56letý muž Karel Musela totiž se střelnou zbraní ohrožoval správní radu společnosti. Na místo okamžitě vyjel pohotovostní a eskortní oddíl, policejní vyjednavači i zásahová jednotka. Veškerá opatření ale byla bohužel marná. Provedli zákrok, výsledek je takový, jsou 3 mrtví, 1 osoba je zraněná. Tragická bilance mohla být mnohem horší. Zasedání správní rady se totiž účastnilo přibližně 15 lidí. Vše ale napovídá tomu, že pachatel si své oběti předem vytipoval. Podle nejrůznějších mediálních spekulací se totiž jednalo o mstu, a to za bratra Pavla Muselu, bývalého člena představenstva firmy a zbrojařského magnáta, který následkem velmi podivné nehody trpí trvalými následky. Zraněnou byla ředitelka společnosti Ilona Plšková, která byla ošetřena v uherskohradišské nemocnici. Skalicu vo štvrtok 10. novembra navštívil minister zahraničných vecí Slovenskej republiky Mikuláš Dzurinda. Na radnici ho prijal primátor mesta Stanislav Chovanec a na pôde Stredoeurópskej vysokej školy sa stretol so študentmi, z ktorých mnohí sú spoza rieky Moravy. No dnes som milo prekvapený. Pokojne to môžete odvysielať aj v Bratislave, ale keď porovnám moju pondelnejšiu debatu na Ekonomickej univerzite a dnes, Skalica sa nemá za čo hanbiť. Všetky otázky študentov, príspevky mali hlavu a petu, boli vysoko aktuálne, od otázok nových zmluv o Európe až po otázky neuznania Kosova, po vývoj na Blízkom východe. Bol som milo prekvapený, aj keď samozrejme vedel som, kam idem a vedel som, že sa tu študujú aj medzinárodné vzťahy. Návšteva Mikuláša Dzurindu bola iba krátko pred ňom, kedy pred 22 rokmi padol v Československu komunistický režim. Ako vníma 17. november 1989? 17. november vnímam ako jeden z najväčších sviatkov pre krajiny, ktoré boli dlhé roky v neslobode. Vnímam to možno ako najväčší sviatok každého slovenského demokrata. Bol to začiatok doby, ktorá samozrejme ľahká nie je, ale predsa len najmä mládeži ponúkla nové možnosti. Oblastní charitě Uherské Hradiště se podařilo získat v jednom ze vzdělávacích nadačních programů grant v hodnotě asi 130 000 korun. V jeho rámci se tak budou školit charitní pracovníci, kteří by pak mohli pomáhat veřejnosti na poli rodinných financí. Jde především o to zvýšit finanční gramotnost pracovníků i veřejnosti. Právě neschopnost věci si správně spočítat a orientovat se v možnostech se v poslední době jeví jako velký problém. Ta finanční gramotnost je v dnešní době stejně důležitá, jako naučit se číst, psát, což dnešním lidem jako chybí. Vidíme to například i na tom, že v rámci oblastní charity funguje taky občanská poradna, na kterou se obracejí klienti, jejichž problémy souvisí právě s touto finanční gramotností. Každý z proškolených pracovníků vyškolí další 3 lidi. Při počtu 17 přihlášených zájemců se tak bude jednat o více jak 50 proškolených jedinců. A řetěz by měl dále pokračovat. Výuka kromě několika teoretických hodin o základních pojmech spočívá především v hraní deskové hry. Každý ten hráč je tam jakýmsi finančním poradcem a dostane přidělenou rodinu. Rodina je ve věku 30 let, má 1 dítě a tak, jak jim vlastně ten člověk, respektive finanční poradce radí, jaké má zřizovat třeba penzijní připojištění, jaké má nakupovat životní pojištění, jak má třeba obchodovat s akciemi a tak dále. Jsou tam taky různé události, černé dny, co vás prostě běžně může v životě potkat. Je to opravdu odraz reálné skutečnosti v životě. Hraní hry vypadá sice neškodně, ale opravdu donutí člověka uvažovat o svých výdajích, příjmech i investicích. Na konci se mu také může stát, že skončí s obrovským deficitem. A to je možná lepší vyzkoušet si jen v rámci projektu Finance hrou. V pondelok 14. novembra sa začal realizovať významný cezhraničný projekt, ktorého výsledkom bude 9 kilometrov vetrolamov a biokoridorov v extraviláne Skalice.
Zmluvu na realizáciu tohto projektu podpísali 10. novembra primátor Skalice Stanislav Chovanec a konateľ spoločnosti Lesy Horňácko Jiří Prášek. Výsadba 9 kilometrov vetrolamov je podľa môjho názoru veľkým prínosom. Ja by som to veľmi v krátkosti charakterizoval. Niekde som počul slovenské príslovie, že výsadba malých stromkov, pochvala od potomkov. By to malo troška zlepšiť život v rámci nielen intravilán, ale určite aj extravilánu. Spoločnosť Lesy Horňácko sa problematikou výsadby stromov zaoberá niekoľko rokov. Tady u té výsadby se bude jednat o listnaté stromy, vzrostlé stromy. Je tam široký sortiment dle projektanta, takže určitě dodáme kvalitní stromy a město Skalice bude spokojeno. Převážně máme s tím zkušenosti dobré, protože se s tím hodně zabýváme, takže stromy z 99% se ujímají. 1% bývá taková přirozená ztráta, pokud nedojde k poškození. 5 až 7 let se strom dobře zakoření ujme a nepotřebuje už další údržbu. Prostě pak si s tím už poradí sám. Začátkem listopadu spustil Hodonín další odchyt holubů, kteří znepříjemňují život obyvatelům i návštěvníkům města. Hlavní část akce byla i tentokrát zaměřena na nejvíce postižené vlakové nádraží. Odchyt přemnožených ptáků odstartoval už letos na jaře, kdy se podařilo zajistit celkem 905 holubů. I druhá část odchytové akce byla zorganizována ve spolupráci s Českými drahami, které umožnily otevření vikýřů v budově nádraží a budou se zabývat i opravami poškozených síťových a hrotových systémů, které zamezují hnízdění ptáků v prostoru podchodu a nástupišť. Jedenáctý hudební podvečer orchestru Stanislava Sládka se sebou nesl punc výjimečnosti. Skupina muzikantů, které dal dohromady nadšený pedagog Uherskobrodské základní umělecké školy, totiž letos slaví 10 let svého fungování. Já jsem jako student konzervatoře hrával s mojím otcem v takovém podobném orchestru a mně se to velice líbilo a tak jsem si říkal, že by bylo něco dobrého založit i na základní umělecké škole. Horňácko se představuje Ostrožsku a Ostrožsko naopak Horňácku. Takovýto hlavní motiv má cyklus vystoupení folklorních kolektivů v různých obcích obou regionů. Zatím poslední pořad se uskutečnil v Ostrožské Nové Vsi. Horňáci přivezli do Orlovny v Ostrožské přibližně 3 hodiny hudby, zpěvu, tance a vyprávění. Tento region reprezentovalo na Ostrožsku na 50 účinkujících, mezi nimiž byli vynikající lidoví zpěváci, tanečníci, vypravěči, 2 cymbálové muziky a několik pěveckých sborů. Obyvatelé Hodonína se na začátku týdne mohli seznámit s osvětovou kampaní s názvem Střevo Tour 2011. Jejím prostřednictvím zdravotníci upozorňují na nedostatečnou prevenci rakoviny tlustého střeva a konečníku. Obří maketa tlustého střeva v blízkosti hlavní světelné křižovatky se nedala přehlédnout a už z dálky lákala chodce včetně dětí. Do města přijela v rámci projektu občanského sdružení Onkomaják a během 2 let si ji prohlédlo již 20 000 lidí. Součástí celodenní kampaně bylo i poradenství a videoprezentace kolonoskopického vyšetření známého kreslíře, ilustrátora a humoristy Petra Urbana, jenž podstoupil několikaminutový zákrok a potvrdil, že rozhodně není nijak zvlášť nepříjemný. Neviditelná ruka ve čtvrtek 10. listopadu roznesla po centru Uherského Brodu desítky světýlek. To přišli broučci z širokého okolí, aby uspali studánky. Tradiční akce se opět ujal Dům kultury ve spolupráci s městem a knihovnou Františka Kožíka. Bylo sice chladno, ale sucho a tak lampiony spokojeně zářily. Věřili byste, že tento lvíček slaví teprve první narozeniny? Jmenuje se Cezar a stará se o něj chovatelka Lenka Burská z Bzence. Sní třeba 10 vajec, 2 lahve mléka a denně 6 kilogramů syrového masa. On, když vám třeba jde po baráku, tak je to jak malý tank, prostě absolutně všechno valí před sebou. Jo? Nemůžete ho, když potřebujete někde přenést, jo? A je to samozřejmě umíněná kočka, takže prostě on, když si řekne já nepůjdu, tak si lehne a leží. Jo?
Cezar má opravdu výjimečně krotkou povahu, i proto si už například zahrál v televizi nebo chodil s modelkami po přehlídkovém mole a problém mu nedělají ani venkovní procházky Bzencem. Senickí výtvarníci zo základnej umeleckej školy každoročne upevňujú maliarske priateľstvá s mladými ľuďmi z nášho družobného mesta Veľké Pavlovice. Začiatkom októbra sa 10 Pavlovičanov a 12 Seničanov, výtvarníkov, vybrali za krásami Slovenska do obce Bratkovica. Tu strávili na chate spolu všetci 4 dní, vďaka ktorým vznikla výstava. Vernisáž sa konala v piatok 11. novembra v podkrovnej galérii základnej umeleckej školy. Velice krásné, atmosféra byla velmi dobrá, vlastně lidi taky úžasní naprosto. Byla to veľmi dobrá skúsenosť z hľadiska malování. Tak boli sme tam akože dobrá partia, sme sa tam veľa nových priateľstiev sme tam nadviazali. K mladým výtvarníkom sa tento rok pridali i dospelí, ktorí navštevujú výtvarný odbor základnej umeleckej školy. Tí mladí, čo tam boli, tí ma úplne omladili, že vlastne ja som malovala ako stroj. Tvorivá dielňa bola teda úspešná i tento rok. Ako jedna z mála nemocníc na Slovensku sa môže Mijavská nemocnica s poliklinikou pochváliť zrekonštruovanou kotolňou a spalovňou nebezpečného odpadu. 9. novembra kotolňu a spalovňu prestrihnutím pásky slávnostne uviedli do prevádzky predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Pavol Sedláček a riaditeľ nemocnice Jozef Markovič. My sme sa rozhodli pre realizáciu tohto projektu vzhľadom na to, že to bola havarijná situácia, ktorá hrozila, že z nemožnosti kúrenia, ohrevu teplej vody a výroby pary pre jednotlivé prevádzky hrozilo vyslovene odstavenie nemocnice a prerušenie jej činnosti, čo by malo pre tento región nedozierne dôsledky. Projekt za viac ako 2 662 000 eur finančne podporil i Trenčiansky samosprávny kraj. Stihli sme to svojím spôsobom na poslednú chvíľu, lebo tá kotolňa bola v takom technickom stave, že jednoducho vypovedala a počas realizácie projektu sa stala nefunkčná. Tým, že je to budované zo štrukturálnych fondov, je určitá garancia, že minimálne 5 rokov táto spalovná kotolňa, tým pádom aj celá nemocnica musí byť v prevádzke, takže ja som veľmi rád. Najnovšia mestská bytovka na ulici Svätého Gorazda má nových nájomníkov. Je tu 48 bytov, z toho 4 sú jednoizbové a 44 je dvojizbových. Nájomníci svoj nový byt prvýkrát videli v útorok 8. novembra. Dispozičné riešenie a polohu bytu si tradične vyžrebovali. Záujem o mestský nájomný byt je veľký a bývať chcú prevažne mladí ľudia. Čakáme s priateľkou dieťa, tak to bolo také najrozumnejšie riešenie. Sme mladá rodina a nemali sme za to kde bývať, za to sme bývali u manželkyných rodičov a chceli sme sami bývať, lebo predsa bývať sám je lepšie. Mesto Senica v tomto roku vybudovalo a odovzdalo 3 nové bytovky. Pomerne vysoké nájomné ani finančná zábezpeka, ktorú musia zložiť nových nájomníkov, neodrádza. Ďalšia výstavba štartovacích bytov je však momentálne v nedohľadne, keďže mesto stavalo len vďaka podpore zo Štátneho fondu rozvoja bývania. V našich reportážach sme sa už niekoľkokrát zaoberali problematikou parkovania v našom meste. Situáciu navyše skomplikovala rekonštrukcia centrálnej mestskej zóny, čím sa na námestí Milana Rastislava Štefánika znížil počet parkovacích miest a vodiči parkujú i tam, kde im to dopravná značka neumožňuje. Vodiči zvyčajne sa vyhovárajú na to, že v Mijave na námestí je nedostatok parkovacích miest, no ale napríklad ako aj v tejto chvíli, keď sa pozrieme na parkovisko, tak vidíme, že tu sa dá zaparkovať bez toho, že by dopravné predpisy sa porušovali. Napriek zákazu mnohí vodiči i naďalej využívajú tento úsek nielen na zastavenie, ale i na parkovanie. Ide o štátnu cestu, ktorá je pod správou Trenčianskeho samosprávneho kraja, čiže mesto Mijava nemá možnosť do toho vstupovať nejakým spôsobom. Ako náhle bude celý projekt rekonštrukcie centrálnej mestskej zóny ukončený, cesta cez námestie Milana Rastislava Štefánika v tomto úseku by mala byť jednosmerná. Ako náhle k tomu dôjde, tak parkovacie miesta už budú realizované po obidvoch stranách vozovky. Tohtoročné martinské svetlonosenie pripadlo na magický dátum 11.11.2011. Na čele lampiónového sprievodu boli členovia študentského parlamentu, ktorí niesli martinské svetlo na novo zrekonštruované námestie.
Centrálnu zónu s rozlohou 10 000 m2 mesto zrekonštruovalo vďaka úspešnému projektu Európskej únie. Projekt vypadá vizuálně pěkně, o toto je složitější při realizaci, protože je to architektonické dílo. Rekonštrukcia námestia stála 1 487 000 eur, spolúčasť mesta predstavovala 416 000 eur. Zvyšok, teda vyše 1 000 000 eur, zaplatila Európska únia. Ako sa vám páči nové námestie? Chýba mi tu trocha zelene, inak je pekné. Nové námestie skutočne stojí za to. Ten znak sa mi páči, ten veľký znak, to je dobré a uvidíme, aká to bude záhradka nejaká, nejaké stromy, to zase to ukáže ináč. Nové námestie je jeden z mnohých projektov, ktoré mesto úspešne zrealizovalo vďaka peniazom z európskych fondov. Skalica je mesto s mimoriadnym množstvom predovšetkým sakrálnych pamiatok. Neoddeliteľnou súčasťou takmer každého svätostánku je orgán a nie je tomu inak ani v Skalici. Orgány sa nachádzajú v kostole Milosrdných bratov, vo Farskom, evanielickom i františkánskom kostole. V uplynulých rokoch boli 2 z nich kompletne rekonštruované a vo Farskom kostole bol postavený nový. Pred niekoľkými rokmi sa začalo uvažovať o rekonštrukcii jezuitského kostola a v rámci prípravy projektu sa uskutočnil aj organologický prieskum. Vzhľadom na vynikajúce akustické parametre bolo navrhnuté inštalovanie historického orgána do priestoru lode. Na základe tohto odporúčania mesto Skalica v roku 2008 zakúpilo historický romantický orgán z anglického mesta Sheffield. V roku 2010 sa začalo s rozsiahlou a náročnou rekonštrukciou interiéru i fasády kostola. V týchto dňoch rekonštrukčné práce finišujú a zároveň sa do jednej z kaplniek inštaluje reštaurovaný anglický orgán. K doterajším 4 tak pribudne 5. Mimoriadne oceňujem vedenie mesta, ktoré sa nechalo nadchnúť pre dobrú myšlienku do tohto akusticky vynikajúceho priestoru inštalovať nástroj nie obyčajný, ale historický. Podarilo sa zabezpečiť historický nástroj z Anglicka. Jedná sa o romantický nástroj, ako sme predpokladali, z konca 19. storočia z anglického mesta Sheffield, z metodistického kostola Margaret Church. Pri rekonštrukcii toho nástroja sme zistili aj rok stavby, čo bolo veľmi zaujímavé pre nás. Našli sme tam nápis organára, ktorý pravdepodobne montoval alebo spolupracoval pri stavbe vzdušnice 2. manuálu a jedná sa o nemeckého organára Karla Schulza. Ten spolupracoval alebo pravdepodobne zdokonaloval sa v Anglicku ako organár a jeho podpis aj s letopočtom sme našli v útrobách tohto orgána. Jedná sa o rok 1894, takže naše predpoklady sa potvrdili. Orgán je veľmi komplikovaný nástroj a je zložený z veľkého množstva dielov, píšťal, mechanizmov a súčiastok. Orgán je veľmi zaujímavý, nielen kvôli svojej konštrukcie nazývaný kráľovský nástroj. Ťažko povedať, z koľkých častí sa orgán skladá. Každý z nich je unikátny, každý sa skladá z rôzneho počtu súčiastok, ale prirovnal by som ho ku klavíru. O klavíri sa vie, že sa skladá z viac ako 12 000 kusov súčiastok a orgán je zložitejšie zariadenie. Je jednoduchšie vyrobiť nový nástroj alebo zreštaurovať starý? Naša firma sa nevenuje novostavbám orgánov, aj keď iste na Slovensku už teraz, chvála Bohu, sú možnosti a záujem zainteresovaných na stavbu nových nástrojov. Nás však fascinuje reštaurovanie starých orgánov a časovo to vychádza určite oveľa náročnejšie než novostavba. Zvuky orgánu vychádzajú z píšťal, ktoré sú zhotovené z rôznych materiálov a majú nerovnakú dĺžku. Tie najväčšie sú často viditeľné v popredí alebo v zadnej časti nástroja. Väčšina je však uložená v útrobách orgánu. Tento orgán, tak ako sme ho priviezli, mal 690 píšťal. Z toho k tomu treba prirátať ešte niektoré píšťaly, ktoré nie sú znelé. To znamená, že robia iba akúsi dekoráciu prednej časti prospektu. Ale do tohto orgánu inštalujeme ešte jeden dôležitý register, akúsi zvukovú korunu, ktorú tento priestor potrebuje. Jedná sa o trojradovú mixtúru, takže to bude ešte 3x56 píšťal. Keďže tento orgán nebol inštalovaný pôvodne vo veľkom kostole, tak ani rozmerovo nebola snaha postaviť monumentálne veľký orgán optický. Tak najväčšiu píšťalu máme v prospekte, ktorá meria takmer 3 metre.
je vyrobená zo zinku. Najmenšou píšťalou je najmenšia píšťala mixtúry, ktorá má bez nohy, teda telo píšťaly, keď sa počíta iba niekoľko milimetrov, asi iba 4-5 milimetrov. Nie je to prvý nástroj, ktorému ste sa venovali. Len tu v Skalici ste vlastne pracovali na 4 orgánoch. Ktorý z tých 4 je vám osobne najbližší? Každý z tých orgánov je zaujímavý. Do Skalice chodím veľmi rád a veľmi rád spomínam na všetky tie akcie, či už reštaurovania nástrojov alebo novostavby vo Farskom kostole. Ale k tomuto orgánu mám zvláštny vzťah, nakoľko sa jedná o výnimočný orgán a dá sa hovoriť o precedense, kedy bol dovezený dvojmanuálový anglický orgán na Slovensko. Takýto orgán zatiaľ na Slovensku nemáme. Nový orgán bude verejnosti predstavený prvýkrát v nedeľu 27. novembra. V jezuitskom kostole sa uskutoční prvý adventný koncert a v rámci neho vystúpi organista a zakladateľ medzinárodného festivalu Muzika Sakra Skalica Stanislav Šurín. Okrem neho sa predstavia členovia Mojzesovho kvarteta mesta Skalica. Po skončení koncertu si návštevníci budú môcť prezrieť rekonštruovaný kostol a aj nový anglický a teraz už skalický orgán.